Milí bratia a sestry zborov Bratskej jednoty baptistov, chcel by som vám v tomto videu vysvetliť jednu z oblastí, ktorej som sa ja ako predseda našej rady, ale aj viacerí bratia a sestry, najmä majetková komisia, venovali už dlhodobo a podarilo sa nám v tejto otázke správy nášho majetku prísť takému jednému zlomovému bodu. A na konferencii delegátov, na ktorej sme sa stretli začiatkom novembra 2025, ma prítomní delegáti poverili, aby sme skúsili shrnúť tieto informácie do jedného takéhoto informatívneho videa, aby každý, kto o tom potrebuje vedieť, chce vedieť, mohol mať tie informácie, tak povedzme, z prvej ruky, oboznámiť sa s nimi. A takisto sme sa dohodli, že by sme sa pokúsili v druhej polovici januára 2026 pripraviť mimoriadne stretnutie delegátov a spoločne tam prísť k nejakému rozhodnutiu. Najprv by som chcel urobiť taký krátky úvod, a potom by som vás previedol krátkou históriou a ukázal to aj na mape, asi o čom hovoríme a ako sa tieto veci vyvíjali, a k čomu sme teda prišli dnes a aké rozhodnutie stojí pred nami. V prvom rade musíme poďakovať našim otcom a starým otcom za to, že vôbec má majetková komisia o čom jednať, rokovať a čo spravovať. A musím povedať aj to, že to nie je úplne akoby bežné alebo samozrejme, zvlášť v našich menších cirkvách nedisponujeme nejakými historickými majetkami. Dôraz bol vždy na komunitu, na spoločenstvo, na duchovnú prácu. A tým, ako to v tomto našom území na Slovensku bolo, väčšina malých cirkví sa nedostala k nejakému majetku až na výnimku vlastných modlitební, by sme povedali. No a predsa máme niekoľko takých výnimiek v rámci BJB. A tou takou najväčšou je dedičstvo po sirotinci Rodina, ktorý asi pred 100 rokmi, okolo roku 1920, začal rozvíjať brat Adam Strapoň v Čeklísi, v dnešnom Bernolákove. A okrem tej vízie, tej myšlienky, že sa nám treba ujímať slabých a biedných, to boli vtedy po vojne siroty, tak dával dokopy ľudí a majetok a takto vytvoril a vybudovali prvé budovy. Veľmi skoro potom vznikol prvý zbor baptistický tam v Čeklísi, v Bernolákove a vidíme, ako blízko teda bola prepojená už historicky táto diakonia, táto sociálna služba, práca a duchovná práca, spoločenstvo bratov a sestier. A k tomuto sirotincu by sme mohli povedať, že patrili také tri lokality. Jedna v strede dediny, kde teda vybudovali prvé budovy, kde nakoniec vznikla modlitebňa a za ňou ten areál, kde boli nejaké záhrady a políčka práve pre rodinu. A dnes sa v tomto, hovoríme o Poštovej ulici, ten vstup a tam je teda zhromaždenie, kazateľský dom a tie časti, ktoré užíva Bernolákovský zbor. A potom tam ostala tá budova, dneska ju voláme budova prístavu, a dnes už vyčistený pozemok, ktorý sme pred niekoľkými rokmi začali rozvíjať smerom k Dobrodine, k tomuto novému veľkému projektu. A tým pádom majetková komisia túto časť odovzdala Rodine a Dulosu, ktoré ho spravujú. Potom tam zostala Stará Bažantica, čo je taký lužný les a na teraz s ním nevieme veľmi hýbať, ale stále teda je v našom majetku, ostáva. A zostali tam pôvodné polia sirotinca, na ktorých pred veľa rokmi, desiatkami rokov, za hlbokého komunizmu, socializmu vzniklo poľnohospodárske družstvo.
A vďaka bratom a sestrám a naozaj aj takej odvahe, aj usilovnej práci sa v 90. rokoch podarilo získať tieto pozemky späť na naše listy vlastníctva. A takto sme prišli aj k tomu areálu poľnohospodárskeho družstva a práve o tomto pozemku, o tomto areáli družstva zhruba 100 000 metrov štvorcových, 10 hektárov, o ňom by sme teraz potrebovali trošičku viacej hovoriť. Tak pozrieme sa teraz na tento areál a ku koncu tejto časti aj na takú tabuľku, ako sa nám darilo postupne navyšovať prenájmy a príjmy z tohto pozemku, z tohto areálu. Tak hovoríme o areáli pri Seneckej ceste. Tam je Bratislava, tu je Senec, tu je Bernolákovo, a tu je Slovnaft benzínka a vstup do družstva. A jedná sa asi o 105 000 metrov štvorcových. Časť toho pozemku tu bol plot, alebo ešte stále existuje betónový plot, čiže možno, že tých 5 000 metrov je táto časť práve pred plotom, čo je ochranné pásmo Seneckej cesty, a potom zhruba tých 100 000 metrov štvorcových bol areál družstva. Pred niekoľkými rokmi viac ako 10 rokmi sa konferencia delegátov BJB rozhodla odpredať časť tohto areálu a asi týchto 5 000 metrov, čiže zostalo nám 100 000. A to bolo z dôvodu, že tento kravín družstvo pred rokmi predalo jednému zahraničnému záujemcovi. Asi ho už nepotrebovali a bola dobrá ponuka, nevieme. Jednoducho my sme boli oslovení týmto majiteľom novým, potom keď zomrel ten pôvodný, myslím, že Nemec alebo Rakúšan, tak ten kravín odkúpil pán Kaiser a žiadal nás o odpredaj pozemku pod tou budovou. No a tam sa práve ukazuje taký najväčší problém celého tohto areálu, že my sme síce v 90. rokoch získali naspäť celý tento pozemok na list vlastníctva, ale zároveň na ňom boli stavby, veľa stavieb, veľké stavby, ktoré nakoniec po nejakých aj našich snahách ich pomenovať, že sú to čierne stavby, že my sme nikdy s tým nesúhlasili a podobne. Teda právne majú taký štatút, že sú to socialistické stavby a teda nie sú to čierne stavby a my ich nevieme ani odstrániť. A to, čo asi najviac komplikuje tú situáciu, je určitá taká legislatívna ochrana poľnohospodárstva a bývalých poľnohospodárskych družstiev. V priebehu rokov vznikli minimálne 3 právne posudky, kde sme sa pýtali rôznych právnikov, aké máme možnosti to družstvo z tohto nášho pozemku proste nejakým spôsobom vyhnať, keďže je to naše, celý pozemok je náš. A všetky tie 3 posudky sa shodli na tom, že za súčasnej legislatívy nevieme to družstvo, kým sa venujú poľnohospodárskej činnosti, nevieme ich odtiaľ dostať. Takže jediné, čo sa podarilo, keď družstvo odpredalo jednu budovu a my sme nakoniec odstrihli tento kúsok a odpredali rádovo asi pred 10-12 rokmi. Druhá vec, ktorá sa udiala, a tá bola už tak, keď sme v 90. rokoch prišli k tým listom vlastníctva, že v rohu toho areálu sa vybudovala betonáreň, ktorá pôvodne bola dohodnutá s družstvom a so štátnym pozemkovým fondom, že si to teda bude prenajímať. No ale keďže sa nám podarilo získať listy vlastníctva na celý ten areál, tak sa bratom podarilo vyjednať, že teda betonáreň bude platiť nájomné nám, cirkvi. A to bol náš najväčší nájomca až doteraz. A ten areál sa trošku aj menil, predtým bol menší, potom sa pridala aj táto druhá časť. A nakoniec najviac peňazí, ktoré sme za tie roky z nájmu dostali, sú práve z tejto betonárne. No, situácia sa vyvíjala a pred zhruba 8 rokmi, keď som ja zdedil teda takúto situáciu, začali sme sa snažiť o to, aby sme to družstvo vytlačili a nárokovali si teda, že chceme disponovať týmto našim majetkom.
A to sa nám úplne nepodarilo, ale podarilo sa nám získať túto prvú časť, kde družstvo nemalo budovy. A v zásade akože sme sa dohodli a vznikla prvýkrát historicky nájomná zmluva, že družstvo nám za svoj areál poľnohospodársky platí nájomné podľa zákonu o poľnohospodárskej pôde, čo je okresné úrady stanovujú tú cenu a sú to centy za hektáre, čiže to je veľmi, veľmi nízke nájomné. Ale uvoľnili nám túto prvú časť, zhruba 28 000 metrov. Tu sa potom podarilo aj postaviť betónový plot a pred pár rokmi sa podarilo aj pripraviť túto areálovú komunikáciu. A už nejaký čas, vyše 2 roky, sme rokovali so záujemcom, ktorý by na tejto časti chcel vybudovať svoju prevádzku, ale predtým do toho sa podarilo ešte tieto menšie veci prenajať pánovi susedovi takú odstavnú plochu a tuto vznikli tiež také dve menšie prevádzky. Jedna tu už bola dlhšie historicky a jedna sa pridala neskôr a tu ešte tiež taký maličký stavebný dvor. Tak toto je ukážka, ako postupne, ako my pribúdali takéto veľmi nenáročné nájmy, ale ako náhle sme hovorili o takých nejakých náročnejších veciach, nových budovách, stavebných povoleniach, tak to trvá roky. No a k tomu sme sa teda dopracovali, že sa podpísala nájomná zmluva na celú túto časť, čo by bola už potom väčšia nájomná zmluva, ako bola pôvodne s betonárkou. A je to teda dlhodobá zmluva, zhruba na 30 rokov a z toho nám vyplynulo niekoľko povinností, napríklad presunúť tých menších nájomcov a ten pôvodný plán bol, že ich možno umiestnime ešte v tomto páse a podobne. V tejto situácii ale celý čas sme sa snažili riešiť aj takú zásadnú otázku, že čo dlhodobo s väčšinou toho areálu. A pred nejakým časom sa ozval jeden záujemca, že by mal záujem o časť toho, tak sme oslovili družstvo, stretli sme sa niekoľkokrát, pol roka sme sa tomu venovali a nakoniec z toho zišlo. No a v apríli tohto roku, 1. apríla, sme ako majetková komisia poslali družstvu opätovne taký návrh na dohodu, že sa dohodneme, lebo sa črtala taká dohoda, že pán sused a jeden z veľkých nájomcov by rád prevzal väčšinu toho areálu, dobre ho pozná, má na to mechanizmy, prostriedky, že by, a mal hlavne víziu pre túto časť. Ináč, ako aj vidíte na tých strechách, alebo ak sa tam pôjdete pozrieť, je to rozpadajúci sa areál. Už niekoľko rokov tam nie je žiadna živočíšna výroba. Obmedzili to na rastlinnú výrobu a používajú len niekoľko skladov, alebo seno tu skladujú a tak. Dokonca tento kravín družstvo prenajalo a nám platí malú časť z toho pozemku pod tým. Ale chceli sme hľadať a nájsť nejaké ako také definitívne dlhodobé riešenie. No a to prišlo v tomto návrhu, že by družstvo sa stiahlo do svojho nového areálu, ktorý by nadobudli. Doteraz nevlastnili pôdu, len budovy a my by sme im v zásade predali časť toho areálu. Na teraz sme sa dohodli na týchto 14 000 metroch. Tam sú 3 budovy, ktoré oni chcú a museli sa teda vzdať tejto jednej, ktorú tiež veľmi chceli a ju používajú, ale my sme zase potrebovali nejakú celistvosť toho areálu a toto je práve to, o čom potrebujeme sa rozhodnúť. Či sme ochotní historicky po tom, ako sme tu voľakedy predali ten kústik, znovu prekročiť tie naše také štandardné pravidlá, že ak sa dá, tak nechceme sa zbavovať majetku. Ale čo by sme tým získali? Tým, že by sme družstvu ponúkli tento nový areál, tak by sme nielen stratili, a práve o tom by sme vás chceli ako majetková komisia informovať a aj presvedčiť, že by sme mohli veľa získať. A na mape teda to vyzerá tak, že by sme tým získali nový areál, a ponuka je, a tá vízia, že by tam vznikol športovo-kultúrny areál
verejnoprospešný, zameraný najmä pre deti, športoviska, fotbalové ihriska, telocvične, iné také prevádzky s tým súvisiace. A my by sme tam mohli figurovať ako jeden z partnerov. Že aj voči obci, hej, do toho by bola zahrnutá aj obec, a práve tento náš sused, ktorý dlhodobo pôsobí aj v oblasti športových klubov, hovorí, že je veľký nedostatok, Bernolákovo narástlo, je tam veľa mladých rodín, veľa detí aj v širšom regióne a nemajú veľmi možnosti, kde takéto športoviská vybudovať. A on by bol schopný teda zbúrať tie staré budovy, vyčistiť to a začať budovať takýto areál a nám platiť nájomné. Tak poprvé to, čo by sme získali, že by sme sa zbavili tej záťaže týchto starých, dávno vybývaných proste budov, ktoré ani nie sú naše a ten vzťah je tam takýto zložitý. A dostávame za to veľmi, veľmi, veľmi malé nájomné. Proste za tento fliačok, kde je paletár, dostávame rádovo proste väčšie nájomné ako za celý poľnohospodársky areál. Taká je realita. Takýmto krokom by sa podarilo jednak rádovo navýšiť nájomné, ako o chvíľku uvidíme, a po druhé, úplne inak by ten celý areál vyzeral, namiesto starých rozpadávajúcich sa kravínov a všelijakých kôp odpadu a všelijakých návozov a neviem čoho, by tam mohol vzniknúť veľmi pekný priestor, ktorý verejnosť využíva. A pre nás by to bolo oveľa krajším, lepším akýmsi svedectvom, alebo proste, že niečoho takéhoto sme my súčasťou. Ako správne na konferencii jeden z delegátov poznamenal, že by tam mohol vzniknúť aj misijný priestor, že by cirkev mohla tiež využívať tie športoviská v nejakých časových blokoch alebo nejakým spôsobom tam byť prítomná, keďže stále sa bude jednať o naše pozemky, ktoré sú prenajaté. Tak toto sú, myslíme si, dostatočné dôvody na to, aby sme napredovali a aby sme skúsili k takémuto kroku pristúpiť. A pozrieme sa teraz na to, ako by to vyzeralo teda v číslach. Keď sme pred rokmi ten areál prevzali, mali sme tam len niekoľko nájomcov, dokonca teda jeden z týchto ani nie je v tom areáli, ten je Zaseneckou cestou, tá laminátová hala v tom pozemku Dobrodiny, ale stále to bolo v tomto zozname. Takže mali sme tam asi 2 nájomcov, paletára a betonáreň. A postupne sa darilo pridávať tých menších, ako sme videli aj graficky, a zvyšovať ten výnos ročný. Ale za každou tou nájomnou zmluvou boli hodiny stretávania, vyjednávania, rozhovoru, hľadania riešení, za čo som veľmi vďačný aj členom majetkovej komisie a každému, kto nám v tom pomohol. A práve z týchto ročných nájomných sa nám podarilo niečo našetriť, čo sme potom presúvali a investovali do rozvoja aj v Dobrodine. No a dostali sme sa teda do situácie, kde sme dnes a stále z toho veľmi malú časť robí len to družstvo. Myslím, že to je tých 2000 eur, ktoré tam družstvo platí za ten veľký areál. A to by mohlo sa zmeniť v roku 2026, ak by sme podpísali tieto 2 dohody, odpredaj 14 000 metrov družstvu a prenájom celého nového areálu novému partnerovi, tak by ten nový partner nám po niekoľkých rokoch nábehu, zhruba o tých 6-7 rokov, sa dostal na ročné nájomné vo výške 144 000. To už je dohodnuté medzi majetkovou komisiou a tým konkrétnym záujemcom. Plus by tam zostával druhý nájomca a maličký tretí. A zredukovali by sme tým objem práce, nemali by sme tam 15 partnerov, iba 2 veľkých a jedného takého maličkého. A rádovo sme sa dostali na 10-násobok toho, čo ten areál pôvodne nám vynášal. A samozrejme tieto zmluvy, keďže sú podpísané alebo plánované na dlhú dobu, tak rátajú aj s nejakou infláciou a tá suma by mala
sa potom medziročne zvyšovať minimálne o tú výšku inflácie. Tak v zásade je to dôležité trošku tomu porozumieť, že áno, zo 100 000 areálu, 100 000 metrového areálu sa prídeme o 14 000 metrov a to nás akože mrzí, radi by sme nepredávali, ale podržali si to celé, ale zároveň platí, že veľkú časť toho areálu nevieme reálne využívať, nevieme ju legálne proste získať do vlastnej dispozície a týmto krokom by sme sa uvoľnili, aby sme mohli z 10 násobiť to, čo voľa, kedy sme z toho vedeli získať. Tu sme sa niekam dostali a ešte stále by sme to viac ako strojnásobili. Majetková komisia aj vedenie BJB rada sú presvedčené, že toto je správna cesta a to, aby sme v priebehu niekoľko krátkych rokov, zhruba 6 rokov by bol ten nábeh, sa dostali k takýmto prenájmom, by mohlo byť pre cirkev veľkou pomocou, veľkým požehnaním a prínosom. Čaká nás teda rozhodnutie, či sme pripravení, ochotní predať tú parcelu 14 000 m2 družstvu, aby mohli pokračovať v rastlinnej výrobe a zároveň tým uvoľniť celú tú väčšinovú časť družstva. Bolo by to akoby definitívne vysporiadanie sa s družstvom a nám by to pomohlo rádovo navýšiť efektivitu a príjem z týchto prenájmov. Zároveň by to zredukovalo počet tých drobných nájomníkov na dvoch veľkých, maximálne toho tretieho malého. A v ďalších rokoch by cirkev nemusela venovať toľko energie a času a týmto veciam spravovania majetku, aspoň tohto, ako to bolo v uplynulých rokoch. A teda z tohto dôvodu konferencia delegátov navrhla skúsiť to vyriešiť v čo najkrajšom možnom termíne. Spomenul som, že majetková komisia rozhodla a my sme teda ponuku družstvu poslali 1. apríla. Trvalo to pol roka v zásade. Dostali sme odpoveď od družstva na tú našu ponuku. Sme dostali 6 dní po jasnej diskusnej, preto sme nevedeli tento bod zaradiť už do diskusnej konferencii na jeseň. A preto, ako náhle sme mali tú odpoveď, som to pripravil a bratom, delegátom a sestrám odprezentoval na KDZ-ke na Zoome. A tam padlo teda to rozhodnutie, že idú sviatky, už teraz to nevieme spraviť, ale do konca novembra vám posielame toto informačné video. A pomedzi sviatky sa s tým bratia a sestry môžu oboznámiť a po sviatkoch, niekedy v polovici januára, sa delegáti zborov stretnú, a prediskutujeme túto tému a ak nájdeme zhodu, že je to dobrý krok, tak bude hlasovanie o odpredaní nového areálu družstva a o dlhodobom nájomnom novému partnerovi. Toto nám perspektívne prinesie určitú takú stabilitu a veľmi by sme chceli, aby to, čo prinesú aj tieto pozemky a čo v minulosti priniesli vďaka vernej obetavej službe bratov, otcov, aby sme dokázali presúvať, tak ako to v písme vidíme, z toho fyzického, materiálneho investovať do duchovného sveta, do duchovnej služby, tak aby naši misijní pracovníci s deťmi, s mládežou mali určité zdroje, ktoré sú nevyhnutné, aby duchovná práca v našich zboroch mohla napredovať a prinášať večné ovocie. Prosíme, zvážte tieto veci. Ak máte k tomu otázky, napíšte rade alebo majetkovej komisii alebo mne, predsedníctvu. Najlepšie, ako budeme vedieť, vám odpovieme. A verím, že s Božou pomocou nájdeme jednotu a urobíme aj tento krok vpred. Ďakujem.